Kde je kamera? Kamera je, kde je kamera? Nemôžeme čakať. Meškáš, nebudeš počítať. Počkaj. Torta. Ešte táto tam. Dáme tam aj takúto veľkú? Tá bude vybuchovať. Nebude. Tá bude len tak. Pozor. Ešte vybije oči deťom, to je dobré. No a čo, tak budú bez očivé jak ty? Ja som sa zlákla, keď Že to vybuchlo sa. Či to vybuchlo. To je tak strašný. No, keď to zapli, to ešte nejde. Ešte to nejde. Poďme ďalej. Nebojím sa. Nebojím sa. Ja si schovaj. Dobre? Daj schovaj diažu. To som hovorila. A dáme sa nejde smutí ťa Pepo. Ešte aj tú poslednú zapálke. Tak toto som ako dieťa ja nemal. Aj nemala to dieťa. Asi to stačí, ne? Na to tak aj vypadá. Kopito, ne? Jak to smrdí. Kopito do hlavy. Ohňostroj. Wow.